pekne, Paťa. Rýchlo! A ideš! Ježišu Maria! Dobre! Pekne, Paťa. Prešla.
pekne. Rade presilovku. Pekne. Dobre. Dobre, Terka. Super, pekná akcia. Strieľaj. Pekne, Nikola. Pekne, Paťa, výborne. Áno, Rúška. Yeah.
pekne. Áno. Boli. Justa. To boli tiež kroky. Pekne, Paťa. Nový! Ježišmaria, Naťa. Pozor! Dobrý! Dobre, Erika, si ju kontrolujem. Áno, dobre. Dobre, ne... Ale, ale. Ale.
Ďakujem. Dobre, paráda. Dobre, koľko je to, prosím vás? Škod. Pekne! Pekne. Pavlí, ideš! To je ono! 3 metre. Nie. Čas ešte, Rika. Je to o dva? A teraz si strieľte! Strieľaj! Nevadí!